Mikrofónko, naprav sa. Hovorím mikrofónko, naprav sa. Ďakujem. Kurva, vyjebané rameno za 4 eurá. Z AliExpressu. Zdravičko, dámy a páni. Vítajte u epizódy čísla 45 na Days Gone. OK, dneska pokračujeme, pôjdeme. Chcel som ísť zničiť hviezda, áno, hviezda určite, definitívne som chcel zničiť hviezda. Chcel som zničiť hniezda, ale tak nejak, počkaj, ide to na speciálny. Tu mám kušu. Kušuj, píčo, kušuj. A keby som ju chcel. A chcel by som, povedzme, do nej náboje. Zápalný šíp, nemám petrolej. A to mi vyrobí iba jeden šíp, hej. To je pekná pičovina inak. Jako môžem to vyskúšať, hej, toto zoberie... Jeden šrot, jednu sedlinu a jeden cedr. Skúsim, aj keď, vieš čo, skúsim vyrobiť tento. 5 ich vyrobí, okej. Okay. To je vlastne 5 molotovov z jedného petroleja. Ak to teda funguje tým, že môžeš aj kušov. Ničí tie hniezda práve tých vtákov. Každopádne nemám petrolej a neviem, kde ho mám získať momentálne, pretože... Ono petrole je samozrejme loot, ktorý sa náhodne spavnuje a samozrejme náhodne, vieš, pri mojom šťastí náhodne je vôbec. Môžem pozrieť do toho baraku tam. Tam by mohlo niečo byť, možno tu. Ale pochybujem. Nemyslím si, že tu vôbec niečo bude v tých barakoch. Ale mohlo by byť. Aj tu kladivo. Aha, dra. Okrem toho vyzerá, že nič. Ja mám motorku. OK, skúsime ešte sem. Ale pochybujem, že nájdem petrol len tak. Ono normálne by tu bol, hej, kebyže ho mám plnú piču, kebyže ho mám, tak on tu je. Ale momentálne tým, že ho potrebujem, tak tu nebude. Není šanca, aby tu bol, no. Môžeme skúsiť teda ísť... Chcel by som sa ísť pozrieť sem. To vyzerá jak ostrov. And that is good. Poďme, ideme odtiaľto. Bude jednoduchšie. Si som si užetril tak... Neviem, minútu. Možno ani to ne. Ale každá chvíľka sa počíta. Ja nemám toľko času. Dobre, momentálne mám, ale... Držu bolo dobre. Nemusí každý vedieť. Prva. Videl som, že existuje celkom dosť módov na túto hru, ale... Nenašiel som žiadne nejaké zaujímavé, čiže úplne namodované Days Gone-ko asi nebude. Videl som tu nejaký survival mod, že máš. Každá horda je tuším strojnásobená, alebo niečo také. Čiže to znamená, že najväčšia horda má 1500. Čože akože, povedzme si úprimne, čo si kokot? Jako, 275 som zabíjal pomaly 20 minút. A ty ono mňa chceš, aby som zabil 1500, no, že si kokot. Aha, dojebal som to, zase som išiel na piču. Samozrejme, že som išiel na piču, jak by som inak išiel. Dobre, je to... 400 metrov odtiaľto. Môžem nitro používať, prosím? Preboha.
Ste v apokalypse, kurva fix. Tu nemajú byť obmedzenia. A, dobre, fixed. Easy fix. To je. Aha, a tam sa dostať mám ako. Jako sa tam mám dostať. Ty povieš? Tam bude cestička? Takže by sa vyzerá kurva dobré. Vyzerá, že by mohla byť. Vieš, že to prejdem? I'm scared as fuck, boy. Ja tú motorku nechám tu. Z jedného jediného dôvodu, že keď utopím motorku, budem to musieť behať celé tam. Čiže... Aha. Aha. Ne, prosím, Deacon, to dáš. Tak ty si kokot! Však vieš plávať, ty chumaj retardovaný. To môžeš chodiť, len dvihni krk. Kurva, tak jak sa to mám dostať? Ja to mám skočiť s motorkou. Už to vidím. Ja to musím skočiť. Tak to si kokot. Ja sa vyjebem zás. Normálne hodím papuláka do tej vody. Pupkača s motorkou. Prvý človek v živote normálne na svete, ktorý hodí pupkača s motorkou. Ale okej. Okay. Môžem skúsiť. Ale som tu! Lol. Dobre. To sme čakali, že už vyťahnem. Lol. Bude to nejaké prekvapčo? Nejaký krásny pán? Nejaký bruiser, alebo jak sa voláte? Oh, scrap. To si necháme na koniec. Tu je nahrávka, okej. Okay. Oh man, that's way out of our range. Put it on the roster for tomorrow. Yeah, okay. Okay. Môžeme sa nedozvedeli, ale okay. Just what the doctor ordered. One injector a day keeps the doctor away. Focus. Gotta focus. Dobre. To by sme mali. Very nice, very good. Ja sa dokokotím k motorke a portnem sa. Môžem ísť potom asi na tú misiu. Pretože molotovy nemám a tú zápalnú kušu, teda ten petrolej asi. Len tak skoro nezoženiem, bohužiaľ. Mrzí ma to, sere ma to, ale... Dobre, idem k motorke. Ja som zabudol, že na tie kempy sa dá portovať úplne. Čiže pozriem, či tu nemáme, tu máme kemp nejaký. Jak nastaví značku? Pečo, lebo som na ostrove, vy kundy, skundené. No dobré, tak to nejak jumpnem. Svarta to jumpovala, ty pičo, ale to byl Magor. No dobré, môžeme skúsiť. Jaký je kurz na to, že to nedám? Ja by som si vsadil. A to dám. Naspäť je to v pohode, lebo to bolo vyššie. Tu máme rovno výskumnú stanicu pri tomto kempe, čiže pometám. Nemusela by tam byť žiadna horda. Iba že by bola. A tým, že mám momentálne náboje, tak to nebude taký prúser, podľa mňa. Dobroš. Nepoďme sem.
Je to pičie. Ježišmaria. Máme na kopci, vysoké Tatry tu normálne, Gerlachovský štít, idem šplhať. Ašmaria. No dobre. Is anybody motherfucking home? Neviem, či to chcem vedieť. Naviguje ma to tady, ale... Ja neviem, či to... Či mám tady to ísť motorkou? Aha, môžem. A cool. Môžeš nás zažnuté? Piči boa. Ja si to savenem, keby náhodou niečo na mňa vyskočilo, keď... See if it still works. Well, then I guess they can. We got a lot to do, not a lot of time. Yeah, I get that. Shit, come on. Writing this... O, ešte jedno, a máme fúlku? Aha. What, not enough free time to play checkers in your heated bunkers? Not champagne problems. OK, toto by bolo. Tieto pamätné desky si pôjdem vyzbierať mimo epizódy, pretože to je nuda, tom dojde, že zoberieš pamätnú desku. Je ich tu pokokoda ešte trošku navyše, čiže... Ja sa pozriem v tom kempe, či tu náhodou není nejaký loot. To by mohol byť, actually, loot. O? To je handra, to nepotrebujem úplne. Nikdy nevšiml, že to robí aj zvuky. Lol. Neviem, prečo sú tu mŕtvi vlci, možno som ich zabil aj ja, neviem. Nepamätám si to. Keď som ich zabil, tak už je to viac ako 2 mesiace dozadu. Je magnet, teda budík. Ale... Neviem, idem dole s motorkou. Vyzerá, že tu asi petrolej nenájdem. Bohužel. Bohužel. Nekoná sa. Kvetiny pojebané, ale petrolej nikde. Nemáš petrolej u seba? Vyzeráš tak petrolejovo, ne? Obvez ma. Ňup. To má tiež obväz. Koko, všetci by ste sa len obväzovali. Tu toho vyzerá, že je celkom... Petrolej! Pogchamp! Druhý petrolej! Ach, let's go. Škoda, že si ich nemôžem vyrábať. Nejak. Nejak si vyrábať výrobné materiály, chápeš? No, hej. Dáva to zmysel, ne? Nevadí. Dobre, vyskúšame zápalné šipy vyrobiť. Iba takto 3. Vlastne dobre, tak nedostanem z toho 5, ale iba 3. Každopádne nevadí, stále je to lepšie ako nič. Pretože 3 molotovy z jedného petroleju nevyrobíš. Ale... Predtým... No, pôjdem sem. A hneď na to pôjdem sem. Tu vyzerá, že sú 2. Tak vyskúšame si tam tie šípy. Pôjdem sem, pôjdeme natankovať a pôjdem tu. To znie ako plán. Ďalej si to plánovať nebudem, lebo viem, že to tu kurva drát nedodržím. Držubu. Sa nedurdi. Šmaria, koľko vás tu je? Ňu po vodi. Dobre, to je 200 metrov. Ale nemusíš nič. Prečo by si ty musel všetko? Lebo ostatní sú neschopní čuráci. To je jedno, dobre.
Je sa z nejakej jaskyni. Počuješ čudné zvuky? Ja zatiaľ ne. Ale tu most definitely horda bola, čiže... A tým, že je nos, tak tu asi není. Dobre, počkaj, na pumpu zatiaľ, keď oni sa budú vykecavať. Nejsem úplne zástanca Deaconových prijebaných teórií, ale v tomto má pravdu. Keby ho zastrelili, tak o jedného medveďa zmutovaného menej. Ok, toto chvíľku potrvá, čiže ja sa zatiaľ napijem, napíte sa aj vy. Už začína teplo, takže pí viac. Ok, počkaj, ale keď už som tu... Aspoň zase nebudem musieť vracať. Že tu bola jedna, že? Zoberieme aj tu. No to není ničím moc zaujímavé, čiže... Shit. Deacon. We need to go. Klapton si sa moc zľúbil. Dobre, poďme sem teda. Skrimidibidimi. Dobre. Kurva. Prečo ja? Ja to skočím, ja to nezaujíma. Jak ty kokot si sa mohol... Čo za retarda si, Deacon? Čo ti jebe už na hlavu, ale... Prosím, poď. Celkom rozjebanú motorku. Tu sú tie hniezda. Zápalný šíp. Zoberieme zápalný šíp. Jo, fakt to funguje. No ty pičo, to som nečakal. Ako for real som to nečakal. To bude fungovať. To je pod týmto druhé niečo? Jo.
Oni sa takto vyjebú o zem, hej. Počkaj, ale to idem tam. Tak sa mi to páči do piče. A nejak henty žebráci, že tým vypalíš hniezdo, oni začnú vyliezať. Piču, nech tam zhoria vnútri s tým. Čuráci. Majú sa od vrančo učiť. Oh, dobre. Okej. Okay. Opravíme motorku. Good. A no. Akože takto mám 4 šípy, čiže môžeme ísť toto zamorenie skúsiť ešte, ale toto nemám ešte momentálne šancu. Toto takisto ne. Toto a toto už tiež nie, bohužiaľ. Môžeme ísť sem skôr. Tu je rovno aj Nero stanica. Som príliš blízko, čo? Odstraňte zamoržení, Kriste Ježiši, no tak ja idem tam trošku. Pohode hra? Môžeme? Môžeme? Maria. Tak idem niekde úplne do piče, dobre? Keď sme v pohode? Ale tak si retardovaný. Skoro ma otočilo normálne do vody. Skoro som zomrel práve. Ale čak už som dosť ďaleko. Šiši. Ešte skúsim na túto stranu teda ísť. Keďže nej som očividne tak ďaleko. Jedem od toho normálne 350 metrov. No mám piči. No, dobre. Som dosť ďaleko. Teraz budeš v boji naozaj cestovať, že? Odstraňte zamrženie, tak ja fakt neviem. Ja neviem, čo do mňa tá videohra chce. Pozri kokot, v meste som, aha, čum, kúkaj. No tu som v meste, to nemá s tým zamorením nič spoločné. Absolútne. Poď do piče, už naozaj. Ja to mrdám, ja to nepojdem pešo. Jebem to. Akože pešo myslím na motorke, ale ako... Že tam dojdem. Ja sa nechce. Hordička. Pičo, choď. Ne, tak lev. Alebo Jaguar, alebo čo to bolo za pičovinu. Krát dva. Som dosť ďaleko? Čože som sa priblížil, ako kot. Najhoršie je na tom, že ja budem musieť ísť naspäť do toho mesta, čiže ty kokot, ja keď dojdem 200... Pozri sa, debilov. No kokot, ja som priamo v tom. Čo ti mrda? Jak som sa sem dostal, bože. Dobre, ja si nastavím si porce. To mám piči. Idem tam a z toho bunkru zaportnem. Tam to už musí fungovať. Ak ne, tak nejde fakt do piče už tá hra. Ne.
Kúkaj, jak ďaleko som, hen. Aha, no, húra. Piči. Že to trvalo. Dobrého šanci, ja potrebujem teraz... Prečo ste ma najbali na túto stranu, vy psychopati retardovaní? Nie, zoberiem to cez camp, ja to jebem. Dobre, a chcem ísť sem. Čo to nemám brať cez camp? Lebo? Dopovedal. Dúfam, že idem dobre. Ale vyzerá, že hej. Tá je to... Sem. Tu. Výborne. Myslím, že som správne. Áno, tam som sa vykokotil hore. Mám ísť doprava. Fajn. Toto máme. Dostali sme sa z kempu, výborne. Polovica úspechu. Teraz sa už len dostať k tej výskumnej stanici Nero a vyplieskať tam hniezda. A hotovo. Bugnem sa zas? Unlucky, bro. Unlucky. Dobre. Čo musím ísť? Jo, vidím, že tam skočiť. Ale že bez toho, aby som si utopil motorku. Hodilo by sa. Okej, okay, tady je to. Na hlavnú. A tu jump. Smarta to jumpoval! Jumpou, výborne. Šikovný. Čo ty si zač? Obyčajný, okej. Okay. Poviem. Ježiši Kriste, deti. Pojebané deti. Tu sú kokoti. A, došiel mi tlmič. Do piča, choď. Je to zamorenie? Veľu, vyzerá to tak. Nice. Very nice, very good. To furt není ono? Tu ich viac? To je viac hniezd jak 3? Gotta be close to a nest. I can smell it. Ah, shit, I'm out. Počkaj, to akože toho nerozjebalo? Tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6 hniezd? Čím sa bojujete? Vy ste retardovaní. Ste mohli vyzabíjať tých pulčíkov tam hore. Kamo, toto potrebujem ich vylútiť. Šrot, okej. Okay. Adr. Adr. Čakal som viac, ale nevadí. Dobre, to si rovno pichnem.
Piče, toľko možností. Uf, neviem, neviem, čo si zvoliť. Som zvedavý, koľko tých mikrokokotín som... Microrecorder, no. Zvukových nejakých záznamníkov som vynechal. Vlady Cedr. Designated site 307, a 1950s era vacation house, has become a nest for a group of infected adolescents. Approximately 8 to 12 individuals, depending on migration patterns. Results from blood tests run on 2 males, approximately 13 and 11 years of age, show antibodies and antiviral proteins that, frankly, we can't identify. The lab's going to get back to me. Conclusion? Someone in the militia is running experiments on these little guys. Who would be doing that? And why? Her name is Sarah. And, why? Well, because she's trying to wipe the little shits out, and I'm gonna help her. Čo je mladý cedr? Toto? Nie, to je Rdenso. Okay. Mladý cedr. Keby som bol mladý cedr, jak vyzerám? Si mladý cedr? Nie. Ty? Ne, to je ten sonda, či desnor, niečo. Neviem, neviem, jak vyzerá mladý cedr. Nemám šajna. A nie som kytinkár. Doesn't look too bad, len 6 krepov mi to zobere. Pohoda. Ja som zalovený, do pitia, mám skrepov jak nasraných. Ja môžem rozdávať. Hňup týkon, fakt. Čistý hňup. Dobre, asi vsio, že? Nemám mladý cedr. Neviem čo to je. Môžem sa ešte pozrieť trošku po okolí, ale... Nemyslím si, že ho nájdem. Možno toto. Si mladý cedr. Levis je vytrvalá. Choď do piče. Oko kvetín není, neverím. Ja poznám Púpavu a Margaritu. Margaretu. Neviem. Ty si mladý sa drže? Toto bude ono. Fucking PogChamp. OK. To by bolo. Ešte to na náklade, ako sú veci, hej. Hej, nemôžeme nehávať. Ikon. Petrolej, pozri kokot. Čo by si tu nehal? Ty hňup. To môžeme ešte zobrať raz? Ne. To vyzerá, keby som mohol ešte. Ešte jeden zber by to zvládlo. No dobre, dopíče, ja budem musieť ísť kvetinky zbierať. Mimo epizódy asi. Hlavne mladé cedry, tam je ešte jeden. Rovno zoberem a rovno vycraftím ďalšie 3 šípy. No a ideme... Ideme, kam ideme do piče? Neviem, koľko ich je tu, minimálne 4, čo není dobré. Ale ono vyzerá, že 4 budú asi všade. Ono je to actually celkom za jedno. V jakom boji? V jakom boji? Čo to kurva?
Kde ste sa to nabrali? Te? A ty? Ešte aj vlci sa sem dojebu, kúkaj sa. V boji naozaj zestovať. Už nesom boj? Neviem, s kým som síce v boji, ale... S tebou? Ideme bojovať? Bojujeme? Jsi taký bojovník? Už? Jo. S ním som bojoval, očividne. Výborný súboj. Oh, petrolej, počkaj, počkaj, nesadaj si na tú motorku, ani piču, kamoš. Každý petrolej, dobrý petrolej. Aj Petr, aj olej, aj všetci. Dobre. Pičus. Pambavi, kokoti. No, pozri sa. Stalo ti to za to, ty retard? Ťa v tom nechám. Dej pokoj. Ešte raz mi nokneš tú motorku, ty pičus vybindaný. Šebráci skurvený, to čo rob... Idiot. Skurvenci, fakt. Môžem sa healovať aj počas animácie? Nemôžem. Nedá sa. Kurva, sa mám životov jak nasraný. Budem mať koľko? 300? Keď vyzberám všetko? A ja som myslel niečo vynechal v hentej mape, takže... Nebudem mať asi fullku. Ale potom sa tam budem môcť vrátiť, ne? Určite áno. A ne, myslíš, že by som sa nemohol vrátiť aj teraz? Podľa mňa, keby som išiel s... Nemôžem. A možno keby som išiel sem, tak budem môcť s tým priechodom naspäť nejak. Možno, že najčo ja viem. Sú vľavo, tak skúsime tie vyplieskať ešte. Je tu dosť ako jedno. A keď to takto trafím, tak na blízko, tak by mohli zhoreť rovno dve. Nice! A to actually fungovalo. Lol. A ešte je za týmto jedno. Kodo, to keby som vedel, tak skúsim streliť zase tak na blízko, aby zhoreli obidve. To by bolo fajn. Dobre, ja už zase nemám čipy. Posledný. A nemám mladý cedr. Vidíš tu niekde mladý cedr? Ja hej. Ale ďaleko. Toto nie je nejaký tichý mladý cedr? To vyzerá, že je jeden. Pretože to nemôžem zbierať z motorky. Ja viem, že je tu skill, ktorý ti dá dvojnásobný počet rastlín, ale nemyslím si, že to je potrebný skill. To až potom, keď fakt nebudem vedieť, do čoho dávať, tak to príde. Ale nemyslím si, že to je potrebné. Lebo vidíš to pekne na mape, keď si sedneš na tú motorku, tak je to fajn. Ale mám 4 šipy zatiaľ a si môžem vycraftiť ďalšie 3. Ok, chlapci, vás potrebujem. Vy možno podropujete nejaké veci. Dammit, they were waiting for me. Kill them! They're down! Someone's down!
Oh, niekto tu má brokovničku. Mal tu niekto brokovničku. Čelný prach, výborne, petroleje, výborne. V sanitke bude asi len medkit nejaký. A ja sa healujem headshotmi, takže je mi to úplne jedno. Keď nedojde nejaký pojebaný vlk a nedá ti za 150, tak je to OK. Chcem skúsiť na strechu kúľnuť. Niečo pekné zaujímavé není, ale vyzerá, že ne. Že ideme dnu ešte a... Chod zatiaľ tam. Je toto, sorry, ale musím toto vylútiť, pretože fakt nemám matra. Hlavne tie petroleje jeble. Mal by som si vycraftiť asi aj molotovy. Ja viem, že mám zapálne šípy momentálne. A na tie hniezda mi molotovy netreba. To je mi jasné, ale... Ak je nejaká horda alebo niečo, tak molotovy sú fajn vec. Molotovy sú dobré. Sekera asi úplne ne. Môžeme skúsiť, či sa niečo z toho nekrafti. Požárne sekera. Nope. Dobre. Nejaké šroty, chlapci. Iné. A je tak nejak dochádza to palivo. Keď sa zdobre, ja som prešiel tú mapu dvakrát už. Odkedy som tankoval. Tie pumpy. Tak. Dobre. Porádešku. Ideme ešte sem na tieto. To bude zas o niečo bezpečnejšie na tejto mape. Piča, choď odo mňa. Kurva, to som si nevšimol, ten kamión tu. Cisternu. Okej, tam sú. Oh shit, ale tu ich je, počkaj, tu ich je pokokoda navyše ešte. Vyskúšam tak medzi. Výborne, chytili obi dva. Medzi. Chytili obi dva. Len to. Čo ti to jebe? A kto je pán, Jane? No. Dobre, v pohode. Čo furt? Čo robíš? Tak na kjupi, čo sedíš v aute, keď môžeš vyliesť? A že nemôžeš? Že si mal auto haváriu alebo tak a... Nemôžeš? A ty si kokot, ne? Retardovaný, alebo ja neviem čo. Ako čo to? A? No ešte, čo mám takúto pozíciu, že? Môžeš skúsiť ísť hore? Ne, Macko si nedá pokoja. Macko! Brum brum. Píčo. Pocem ti kár.
Mám šípy, ktoré potrebujem vystrieľať. Piči. No nevadí, počkám, im sa vráti a viem, vysolím do neho celý zásobník, no. Možno aj dva, možno tri. Ja nepôjdem od teba do piče. Ja to nezaujíma. OK, we good? You dead? Nope. Stále žije. Aha. Ježiš, vrany, havrani, ty. Who cares? Asi tak nejak. We're out of here. Bye. Lacko, macko. Čo to tu máme? Je to zaujímavé? Petrolej. Kurva! Zrhaj. Čuráku. Adam si nechcel mňa, majstra sveta, ty kokot, v Days Gone. Trojnásobného. Prvý, druhý, aj tretí. Prvé, druhé, aj tretie miesto som mal. Dvakrát po sebe. Adam si ma nechcel rozjebať. Ty čo si myslíš, že proti komu hráš? Max. A piču. Ďakujem. Koľko ich môžem teda mať? 3? 4? Pomoc viac ich nemám, ne? To vyzerá, že není nič. Dobre, dámy a páni, díky za sledovanie ďalšej epizódy. Ak sa páčila, budem veľmi rád za like, toto budem končiť. Ak nie, no tak viete, čo máte robiť? Podržte, že to je chodí plaka do kúta. Ja sa mi lúčim. Deacon takisto. Nesaďte Batmana, hrávajte Pac-Mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, hoci sa majte krásne. Prajem pekný zvyšok rána, dňa, večera, noci, kedy sa pozeráš. A čau čau.